Od útorka 9. mája sa už na túto časť Ligetskej ulice autom nedostanete. Kvôli rekonštrukcii je úsek od križovatky pri Slovenke až po most pri Robotníckej ulici uzavretý. Toto už je ďalšia etapa, kedy sa opravujú komunikácie u nás v meste Handlová. Je to taký trošku väčší projekt, kedy sa nám podarilo ušetriť viac ako 1,5 milióna oproti predpokladaným nákladom. Momentálne prebieha prvá etapa na ulici Ligetskej. Týmto by sme opäť chceli požiadať aj všetkých obyvateľov o trpezlivosť, nakoľko prvá etapa bude trvať približne 1 mesiac. Obchádzková trasa vedie po Robotníckej ulici. Na Ligetskú sa môžete napojiť, keď odbočíte doprava a prejdete cez most a podobne aj v opačnom smere. V uzavretom úseku už nie je možné ani parkovať. Platí to aj pre parkovisko pri bytovkách a tiež zásobovanie súkromných firiem, ktoré tu sídlia. V tejto chvíli je vhodným parkovacím miestom pred starým gymnáziom, to je ulica Novomestského, no a tým ďalším ešte na ulici Štrajkovej pred Baňou. Je to naozaj len na obdobie jedného mesiaca. Veľmi sme poprosili, aby jednoducho títo ľudia trošku mali trpezlivosť opravou týchto komunikácií. Veríme, že ten výsledok bude naozaj dobrý, takže ešte raz ďakujeme, že budú trpezliví. Prvá časť Ligetskej by mala byť ukončená do mesiaca. Následne budeme informovať o tej ďalšej časti. Cez opravovanú cestu nemôže samozrejme prejsť ani mestská hromadná doprava. Obyvatelia, ktorí boli zvyknutí nastupovať pri chemike, pri bytovkách a v 8. rade, nebudú môcť dočasne tieto zastávky používať. Odporúčame, aby využili zastávku pri nemocnici alebo na Bani Handlová. V druhej etape by mal byť uzavretý úsek od Mostíka pri Robotníckej ulici po prístupový most na Jánošíkovú. Presnejšie vás budeme aktuálne informovať.